Stalo sa vám už niekedy, že ste si s radosťou odtrhli krásnu veľkú červenú malinu priamo z vášho kra? Vložili ste si ju do úst a až potom ste si uvedomili, že v nej bola nepríjemná, živá, biela, prekvapivá zložka v podobe malého červíka? Alebo ste možno investovali peniaze do drahých sadeníc, no po 2 rokoch vám z nich zostali len suché, smutné pahýle bez jediného plodu. Vitajte pri videu, ktoré raz a navždy zmení váš pohľad na pestovanie tohto fantastického drobného ovocia. Dnes si rozoberieme úplne všetko, čo musíte vedieť o úprave malín. Od prvého kopnutia do zeme pri sadení cez tajomstva správneho hnojenia a rezu, až po nekompromisný boj proti chorobám a tým otravným červíkom. Sľubujem vám, že po pozretí tohto videa budete presne vedieť, ako premeniť kúsok vašej záhrady na doslova továreň na dokonalé a zdravé maliny. Ale pozor, začneme jedným veľkým šokom. Vedeli ste, že väčšina záhradkárov striha svoje maliny v úplne nesprávnom čase a tým sa dobrovoľne pripravuje o polovicu svojej vlastnej úrody? Áno, je to tak. Pripravte sa na odhalenie chýb, ktoré možno robíte aj vy. Napíšte mi hneď teraz dolu do komentárov, či pestujete maliny, ktoré rodia raz za rok, alebo tie, ktoré rodia až do neskorej jesene. Som naozaj zvedavý na vaše odpovede. Poďme na to. Skôr než chytíme do ruky rýl alebo záhradnícke nožnice, musíme na chvíľu pochopiť, odkiaľ maliny vlastne pochádzajú a aká je ich skutočná povaha. Malina lesná, z ktorej sú vyšľachtené všetky naše moderné záhradné odrody, je pôvodne rastlina lesných okrajov a rúbanísk. To znamená, že je zvyknutá rásť v prostredí, kde je pôda pokrytá vrstvou tlejúceho lístia, kde má korene v chlade a vlhku, ale jej listy a kvety sa vyhrievajú na príjemnom slnku. Historicky ľudia zbierali maliny len v divokej prírode a trvalo celé stáročia, kým sme sa naučili tieto divoké kríky skrotiť a presunúť ich do uhladných radov za našimi domami. Dnes rozlišujeme 2 hlavné svety malín. Prvým sú tzv. Letné maliny, ktoré rodia na výhonkoch z predchádzajúceho roka. Druhým svetom sú remontantné, alebo ak chcete jesenné maliny, ktoré dokážu vyhnať výhonok zo zeme a ešte v ten istý rok na ňom priniesť plody. Pochopenie tohto jediného rozdielu je absolútnym kľúčom k celému úspechu. Ak totiž k ním budete pristupovať rovnako, urobíte fatálnu chybu hneď na začiatku. Poďme rovno k prvému a nesmierne dôležitému kroku, ktorým je výber správneho miesta a príprava pôdy pred samotným sadením. Možno ste už počuli ten starý známy mýtus, že maliny sú v podstate burina a vyrastú úplne všade, kam ich hodíte, dokonca aj na kope stavebného odpadu. Je to obrovský omyl. Ak chcete mať bohatú úrodu a nie len zo pár vysušených lístkov, musíte im nájsť ideálne miesto. Predstavte si už spomínanú lesnú čistinku. Presne to maliny milujú najviac. Potrebujú dostatok slnka, ale zároveň znesú aj jemný polotieň počas tých najhorúcejších letných dní. Ak ich zasadíte do hlbokého tieňa pod starý hustý orech, budú sa ťahať za svetlom, ich stonky budú tenké, slabé a úroda mizerná. Naopak, na celodennom úpale pri stene domu, kde nepofúkuje vietor a nie je dostatok vlahy, sa plody doslova uvaria na kríku ešte predtým, ako stihnú dozrieť. Výborným príkladom z dobrej praxe je, keď maliny vysadíte pozdĺž plota, ktorý je orientovaný na juhovýchod. Ráno dostanú tú správnu dávku energie zo slnka, rýchlo im oschnú listy od rosy, čo zabraňuje chorobám, a po obede sú chránené pred najhorším letným peklom. Pôda musí byť ľahká a priepustná, nie ťažký a lepkavý íl. Teraz, keď máme miesto, musíme sa pozrieť na samotnú zeminu do hĺbky. Predstavte si, že idete piecť ten najlepší koláč na svete. Tiež by ste cesto nevyliali len tak na špinavý plech. Rovnako, nemôžete len tak vykopať jamu do udupanej zeme a dúfať v zázrak. Ďalším obľúbeným mýtom je predstava, že stačí do jamy nasypať hrubú vrstvu silného chemického hnojiva a rastlina vyletí do neba. Pravda je taká, že korene malín sú veľmi citlivé na popálenie a rýchla chémia ich môže v prvých týždňoch doslova zabiť. Oveľa lepším prístupom je príprava lôžka z kvalitnej organickej hmoty. Skvelým príkladom je použitie dobre vyzretého kompostu, ktorý zmiešate s pôvodnou zeminou v pomere 1:1. Ak máte pôdu príliš ťažkú, pridajte do nej aj čistý piesok, aby ste ju odľahčili a zabezpečili odtekanie vody. Korene malín rastú veľmi plitko, väčšinou len v horných 20 až 30 cm. Preto túto vrstvu musíte spraviť maximálne nadýchanú. Pred sadením celú plochu dôkladne prekyprite.
Odstráňte všetky korene trvácich burín, ako je napríklad pír. Ak tam pír necháte, neskôr sa ho už spomedzi malín nikdy nezbavíte, pretože ich korene sa navzájom prepletú do jedného pevného uzla. Výber kvalitných sadeníc je moment, kde sa rozhoduje o vašom budúcom úspechu alebo sklamaní. Mnohí ľudia si berú odkopky od susedov z ich starých, zanedbaných porastov s pocitom, že ušetrili. Toto je obrovská chyba a veľmi nebezpečný mýtus o tom, že malina od suseda je najlepšia alebo je zadarmo. V skutočnosti si takto do vlastnej záhrady veľmi často prinesiete skryté vírusové ochorenia, huby a zárodky škodcov, ktorí pomaly, ale isto zničia nielen novú výsadbu, ale aj všetko naokolo. Predstavte si to, ako keby ste si kúpili ojazdené auto bez toho, aby ste sa pozreli pod kapotu. Skôr či neskôr vás nechá stáť na ceste. Vždy kupujte certifikované sadenice z overených škôlok. Môžete si vybrať medzi sadenicami s voľným koreňom, ktoré sa predávajú skoro na jar alebo neskoro na jeseň, a sadenicami v kvetináčoch, ktoré môžete sadiť počas celého roka. Sadenice s voľným koreňom musia mať bohatý a svetlý koreňový systém, nesmú byť vyschnuté ani zčerneté. Ak si prinesiete sadenicu, ktorá vyzerá ako suchý pahýl, s 2 tenkými nitkami namiesto koreňov, rovno ju môžete vyhodiť. Kvalitný štartovací materiál je 80% celkového úspechu pestovania. Presuňme sa k samotnému aktu sadenia. Tu platí pravidlo, ktoré si musíte zapamätať navždy: maliny sa nesmú sadiť príliš hlboko. Je to mimoriadne rozšírený omyl. Ľudia si myslia, že ak rastlinu zakopú hlboko do zeme, bude lepšie držať a nevymrzne. Pravda je však úplne opačná. Ak púčiky, z ktorých majú vyraz nové výhonky, udusíte pod hrubou vrstvou ťažkej hliny, rastlina sa jednoducho zadusí a nikdy nevyraší. Predstavte si, že by vás niekto zakopal do piesku na pláži až po krk a kázal by vám zhlboka dýchať. Išlo by to veľmi ťažko. Správna hĺbka sadenia je presne taká, v akej rastlina rástla v škôlke. Koreňový krčok by mal byť tesne pod povrchom pôdy, maximálne 2 až 3 cm hlboko. Čo sa týka vzdialenosti, sadíme ich do radov. Medzi jednotlivými rastlinami nechávame medzeru aspoň 40 až 50 cm, aby mali dostatok priestoru na rast a dobré prúdenie vzduchu. Medzi samotnými radmi by mal byť priestor aspoň 2 metre, aby ste mohli pohodlne prechádzať pri zbere a aby si kríky navzájom netienili. Po zasadení rastlinu dôkladne a hlboko zalejte, aby sa zemina krásne prepojila s koreňmi a nezostali tam vzduchové bubliny. Pochopenie rozdielu medzi odrodami je ako rozoznávanie medzi behom na krátke trate a maratónom. Letné maliny sú šprintéri. Vytvoria dlhé výhonky 1 rok, tie cez zimu odpočívajú a nasledujúce leto na nich vybuchne obrovská záplava kvetov a plodov naraz. Zberáte ich v júni a júli. Urobíte džem a máte hotovo. Remontantné, teda jesenné maliny, sú naopak vytrvalostní bežci. Na jar vyženú nové výhonky priamo zo zeme, rastú celé leto a na prelome augusta a septembra na ich vrcholcoch začnú dozrievať plody. Pričom tento proces trvá až do prvých mrazov. Mýtus, ktorý tu panuje, je ten, že letné maliny sú vždy sladšie. Nie je to pravda, chuť závisí od konkrétnej odrody a množstva slnka. Žiarivým príkladom výhody remontantných malín je predĺženie sezóny. Predstavte si, že je koniec októbra. Stromy sú už takmer holé. Vo vzduchu cítiť blížiacu sa zimu, ale vy si stále môžete ísť do záhrady odtrhnúť misku čerstvých, sladkých malín k raňajkám. Preto najmúdrejším rozhodnutím, aké môžete vo svojej záhrade urobiť, je zasadiť si 1 rad letných a 1 rad jesenných malín. Zabezpečíte si tak plynulý prísun ovocia počas celej dlhej sezóny. Zalievanie malín je veda o hľadaní dokonalej rovnováhy. Ako sme si už povedali, maliny korenia veľmi plitko. To znamená, že nedokážu ťahať vodu z hlbokých vrstiev zeme, tak ako to robia veľké stromy. Preto sú mimoriadne citlivé na sucho. Ak počas tvorby plodov príde obdobie bez dažďa a vy ich nezalejete, plody zostanú malé, suché a budú sa drobiť. Ale pozor, existuje tu jeden fatálny mýtus. Mnoho ľudí si myslí, že maliny treba zalievať každý deň a udržiavať ich v trvalom bahne. Toto je najrýchlejšia cesta, ako zničiť celý porast. V premokrenej pôde, bez kyslíka, začnú korene okamžite hniť. Predstavte si kuchynskú špongiu. Keď ju namočíte a vyžmýkate, zostane vlhká, ale netečie z nej voda. Presne takáto by mala byť pôda v okolí vašich malín. Skvelým príkladom moderného riešenia je inštalácia kvapkovej závlahy. Hadica s malými otvormi, ktorá je položená priamo na zemi pod kríkmi, dodáva vodu pomaly, rovnomerne a priamo ku koreňom.
Zároveň vôbec nezamokrí listy a plody, čo je kľúčové pre prevenciu nebezpečných hubových ochorení, o ktorých si povieme neskôr. Keď už máme vyriešenú vodu, musíme hovoriť o mulčovaní, pretože holá pôda je pre maliny doslova nepriateľom číslo 1. Vráťme sa k našej predstave divokej prírody. V lese pod malinami nikdy neuvidíte udupanú, slnkom vysušenú a popraskanú hlinu. Vždy je tam hrubá vrstva organického materiálu. Mulčovanie vo vašej záhrade plní 3 kľúčové úlohy. Zadržiava vlhkosť v pôde, zabraňuje rastu otravnej buriny a chráni plytké korene pred extrémnym prehrievaním počas letných horúčav. Mýtus, s ktorým sa často stretávam, hovorí, že ako mulč sa dá použiť čokoľvek, dokonca aj čerstvá tráva z kosačky vo veľkej vrstve. To je veľká chyba, pretože čerstvá tráva sa rýchlo sparí, začne hniť a vytvorí nepriepustnú slizkú deku, ktorá korene zadusí. Ideálnym príkladom dokonalého mulču je drevná štiepka z listnatých stromov, slama alebo hrubá vrstva čiastočne rozloženého lístia. Predstavte si, že pôde oblečiete príjemný priedušný sveter, ktorý ju chráni pred výkyvmi počasia. Mulč vrstvíme do výšky asi 5 až 10 cm, ale dávame pozor, aby sa priamo nedotýkal samotných výhonkov rastliny, aby sme predišli hnitiu stonky. Dostávame sa k téme výživy, a to k hnojeniu malín. Maliny sú nesmierne hladné rastliny. Vyprodukovať také obrovské množstvo dlhých výhonkov a k tomu stovky sladkých plodov každý jeden rok si vyžaduje obrovskú energiu. Vyvráťme si hneď na začiatku mýtus, že ak ste pri sadení dali do jamy kompost, už nikdy v živote nemusíte maliny hnojiť. Pôda sa postupne vyčerpáva. Predstavte si profesionálneho športovca, ktorý beží ťažký maratón. Nemôže to odbehnúť len na jednej miske vločiek, ktorú zjedol pred týždňom. Musí priebežne doplňať kalórie a minerály. Maliny potrebujú 3 základné prvky, ktorými sú dusík pre rýchly rast zelených častí a vysokých výhonkov, fosfor pre silný a zdravý koreňový systém a nakoniec draslík, ktorý je absolútne nevyhnutný pre tvorbu veľkých kvetov, sladkú chuť plodov a odolnosť rastliny voči zimným mrazom. Ak niektorý z týchto prvkov dlhodobo chýba, rastlina vám to veľmi rýchlo ukáže. Listy začnú žltnúť, okraje schnúť a výhonky budú tenké ako ceruzky. Preto musíme k hnojeniu pristupovať strategicky a rozdeliť ho do niekoľkých dôležitých fáz počas celého roka. Jarné hnojenie je pre maliny ako silná ranná káva po dlhom a ťažkom zimnom spánku. Hneď na jar, keď sa začne roztápať sneh a pôda sa mierne oteplí, nastáva čas na prvú dávku živín. V tomto období rastlina potrebuje najmä spomínaný dusík, aby dokázala rýchlo naštartovať tvorbu nových, pevných výhonkov, ktoré budú tvoriť základ budúcej úrody. Fantastickým príkladom prírodného riešenia je zapracovanie kvalitného granulovaného ovčieho alebo konského hnoja do vrchnej vrstvy pôdy okolo kríkov. Tento organický materiál sa uvoľňuje postupne a rovnomerne. Mnoho začiatočníkov robí tú chybu a to je ďalší známy mýtus, že na jar rozsypú obrovské množstvo rýchlo rozpustného chemického hnojiva s vidinou, že čím viac, tým lepšie. Výsledkom je, že maliny vyženú obrovské tmavozelené listy, ale výhonky sú mäkké, vodnaté a mimoriadne náchylné na napadnutie vožkami a hubovými chorobami. Takže platí pravidlo zlatej strednej cesty. Na jar dodávame energiu pre rast, najlepšie v organickej forme, ktorú jemne zapracujeme pod mulč, aby ju dážď postupne splavil až ku hladným koreňom. Jesenné hnojenie je presným opakom toho jarného a plní úplne inú, no rovnako kritickú funkciu. Kým na jar sme chceli rasť a zelenú hmotu, na jeseň potrebujeme, aby rastlina tak povediac vypla a pripravila sa na kruté mrazy. Obrovským mýtom, ktorý každoročne zničí tisíce záhrad, je aplikácia dusíkatých hnojív koncom leta alebo na jeseň. Ak dáte malinám dusík v septembri, donútite ich neustále rásť. Ich výhonky nestihnú do zimy zdrevnatieť, zostanú mäkké a prvý silnejší mráz ich doslova roztrhá zvnútra. Predstavte si, že by ste v decembri vybehli von, len v letnom tričku. Na jeseň maliny nevyhnutne potrebujú vysokú dávku draslíka a fosforu. Tieto prvky fungujú ako nemrznúca zmes pre bunky rastliny a posilňujú korene. Výborným príkladom je použitie drevného popola, ak doma kúrite čistým drevom. Popol z dreva je fantastickým prírodným zdrojom draslíka a vápnika. Stačí ho jemne poprášiť okolo kríkov pred príchodom zimy.
Rastlina si stiahne živiny do koreňov, bezpečne prečká zimu a na jar vyraší oveľa silnejšia a odolnejšia. Teraz sa dostávame k nočnej more každého milovníka tohto ovocia. Červíky v malinách. Nie je nič horšie ako pocit, keď s chuťou zjete hrbu malín a potom zistíte, že vo zvyšku misky sa hmíria malé biele larvy. Pôvodcom tohto znechutenia je malý chrobáčik, ktorý sa volá maliniar plstnatý. Tento malý, nenápadný, hnedý chrobák sa prebúdza na jar. Jeho stratégia je priam diabolská. Vyletí, nájde váš malinový krík a do každého jedného rozvíjajúceho sa kvetu nakladie svoje vajíčko. Keď kvet odkvitne a začne sa tvoriť plod, z vajíčka sa vyliahne malá larva, ktorá rastie a živí sa priamo vo vnútri sladkej maliny. Mýtus, ktorému mnohí veria, je ten, že červíky sa do malín dostanú z hnijúceho kompostu alebo zo zeme až vtedy, keď je plod zrelý. Absolútna hlúposť. Oni sú tam uväznené už od samotného začiatku kvitnutia. Predstavte si to ako trojského koňa, ktorý je umiestnený do mesta dávno predtým, ako si vôbec všimnete, že sa niečo deje. Preto je boj proti ním taký náročný, ak zmeškáte ten jeden jediný správny moment. Kľúčom k záchrane úrody je dokonalé načasovanie postreku proti spomínanému maliniarovi. A práve tu robí 90% ľudí fatálnu chybu. Ľudia často striekajú svoje maliny, keď sú plody už červené a vidia v nich červíky. Vtedy je to už absolútne zbytočné, jediné čo urobíte je, že si obohatíte ovocie o dávku chémie. Ďalšou chybou je postrek v čase plného kvitnutia kríka. Ak to urobíte, zničíte si včely, čmeliaky a všetok užitočný hmyz vo vašom okolí, čo je doslova ekologický zločin. Kedy je teda ten správny čas? Postrek musíte aplikovať presne v štádiu tzv. Kvetného puku. Je to ten krátky moment, tesne predtým, ako sa kvet vôbec otvorí a ukáže biele lupienky. V tomto čase chrobáky sedia na pukoch a chystajú sa klásť vajíčka. Predstavte si to tak, že zamykáte dvere na dome presne v momente, keď zlodej stojí na rohoške a nie až vtedy, keď vám spí v posteli. Zásah v tomto štádiu je vysoko účinný a zároveň oveľa bezpečnejší pre opelivý hmyz, ktorý do zatvorených pukov ešte nelieta. Ak patrite k ľuďom, ktorí v záhrade odmietajú agresívnu chémiu a hľadajú ekologické riešenia pre postrek na maliny, mám pre vás dobré správy. Nežijeme v dobe, kedy sme odkázaní len na tvrdé pesticídy. Častým mýtom je tvrdenie, že bez chémie jednoducho nebudete mať zdravé ovocie. Nie je to pravda. Vyžaduje si to len trochu viac snahy. Skvelým príkladom ekologickej ochrany je použitie nimbového oleja. Tento prírodný extrakt nefunguje ako okamžitý jed, ale mení hormonálny systém škodcov a bráni im v rozmnožovaní a žraní. Keď ním postriekate kvetné puky, maliniarovi jednoducho prestane chutiť. Ďalšou fantastickou nechemickou zbraňou sú biele lepové dosky. Chrobáka maliniara neuveriteľne priťahuje biela farba, pretože mu pripomína rozkvitnuté kvety malín. Ak tieto lepové dosky rozvesíte do porastu tesne pred kvitnutím, fungujú ako silný magnet. Chrobáky na ne nalietajú a prilepia sa skôr, než stihnú naklásť vajíčka do skutočných kvetov. Predstavte si to ako falošnú pristávaciu dráhu, ktorá odláka pozornosť nepriateľa od vášho cenného pokladu. Bohužiaľ, hmyz nie je jediným nepriateľom, s ktorým sa stretnete. Druhým veľkým problémom sú choroby malín, pričom absolútnou kráľovnou skazy je pleseň sivá, odborne nazývaná botrytis. Tento hubový patogén dokáže zničiť celú úrodu v priebehu niekoľkých vlhkých dní. Spoznáte ju veľmi ľahko. Plody zrazu zmeknú, stratia farbu a pokryjú sa odporným hustým sivým povlakom, z ktorého pri dotyku lieta prach. Tým prachom sú milióny nových spór. Mýtus hovorí, že pleseň spôsobuje priamo dážď. Samotný dážď nie je problém. Problémom je, ak rastliny zostanú dlho mokré, pretože sú vysadené príliš nahusto a nemôže medzi nimi prúdiť vzduch. Predstavte si, že by ste zmokli. A namiesto toho, aby ste sa prezliekli, zaleziete do teplej a vlhkej pivnice v mokrých šatách. Rýchlo by ste ochoreli. Rovnako trpia aj rastliny. Najlepším príkladom prevencie nie je len chémia, ale vzdušný rez a odstraňovanie prebytočných výhonkov. Ak medzi kríkmi voľne prefukuje vietor a slnko, rýchlo vysuší listy po daždi, pleseň nemá šancu na prežitie. Okrem chorôb, ktoré vidíme na plodoch a listoch, existuje aj skrytý nepriateľ pod zemou. Hovoríme o chorobe nazývanej odumieranie malín, často spôsobenej hubou Phytophthora, ktorá napáda priamo koreňový systém. Je to nesmierne zákerná choroba, pretože spočiatku nevidíte žiadny problém. Zrazu
Často v období, keď maliny začínajú dozrievať a potrebujú najviac vody, celý výhonok z ničoho nič zvedne, zmení farbu na hnedú a uschne, pričom plody zostanú scvrknuté visieť na konári. Vy sa snažíte rastlinu poliať, mysliac si, že jej chýba voda, čím celý proces ešte viac urýchlite. Rozšírený mýtus tvrdí, že zvednutú rastlinu treba len výdatne zaliať hnojivom, aby sa spamätala. Pravda je taká, že jej korene už neexistujú, zhnili. Táto huba miluje ťažké, premokrené pôdy, kde dlhodobo stojí voda. Spomeňte si na náš prvý krok o príprave pôdy. Ak máte v záhrade ťažký íl a napriek tomu tam chcete pestovať maliny, jediným funkčným príkladom riešenia je vybudovanie vyvýšených záhonov. Rastliny tak budú bezpečne zdvihnuté nad zónou mokrade a ich korene zostanú v suchu a bezpečí pred hnilobou. Existuje ešte jedna kategória chorôb, z ktorej majú záhradkári skutočný rešpekt, a to sú vírusové ochorenia malín. Kým hubové ochorenia vieme liečiť alebo im predchádzať zmenou prostredia, s vírusmi je to ako s počítačovým vírusom, ktorý vám úplne zničí operačný systém. Ak raz rastlinu napadne vírus, nedá sa vyliečiť žiadnym postrekom. Medzi hlavné príznaky patrí neprirodzené žltnutie listov, vytváranie zvláštnych mozaikových vzorov na čepeliach a, čo je najhoršie, plody sú drobné, tvrdé a rozpadávajú sa na malé guličky už pri jemnom dotyku. Mýtus, ktorý vás bude stať veľa času, je snaha takúto rastlinu zachrániť zrezaním alebo silným prehnojením. Je to zbytočné. Vírus koluje priamo v šťave rastliny. Výborným príkladom nekompromisného riešenia je to, že ako náhle s istotou identifikujete vírusové ochorenie, musíte chorú rastlinu okamžite celú vykopať aj s koreňmi a spáliť ju alebo vyhodiť do komunálneho odpadu. Nikdy ju nedávajte do kompostu. Vírusy prenášajú najmä vožky, preto je včasná ochrana proti savému hmyzu zároveň najlepšou prevenciou proti nevyliečiteľným vírusom. Dostávame sa k jednej z najočakávanejších tém, ktorou je strihanie malín. Začneme s klasickými letnými malinami. Pripomeňme si, že tieto plodia na výhonkoch, ktoré vyrástli minulý rok. Pravidlo pre ich rez je úžasne jednoduché, no napriek tomu to mnohí robia zle. Mýtus je, že všetky výhonky treba nechať tak, lebo čím viac konárov, tým viac ovocia. Ak to urobíte, vytvoríte nepriechodnú džunglu, kde sa bude dariť len chorobám a plody budú maličké. Pravda je taká, že výhonok letnej maliny, ktorý tento rok odrodil svoje ovocie, je už na konci svojej životnej púte a pomaly odumiera. Skvelým a praktickým príkladom je to, že hneď po zbere posledných plodov v lete vezmete nožnice a všetky tieto tmavo-hnedé, odrodené výhonky odstrihnete tesne pri zemi a spálite ich. Zároveň si z tých nových zelených výhonkov, ktoré medzi tým vyrástli, vyberiete 8 až 10 tých najsilnejších na jeden bežný meter a všetky ostatné tenké a slabé tiež odstránite. Zostane vám vzdušný, presvetlený rad silných zelených prútov, ktoré budú zárukou fantastickej úrody v nasledujúcom roku. Extrazaž rez remontantných, teda jesenných malín, je úplne iný príbeh a popravde je to tá najjednoduchšia vec na svete, ak sa zbavíte starých návykov. Jesenné maliny rodia na koncoch výhonkov, ktoré vyrástli v tom istom roku. Známy mýtus hovorí, že by ste na nich mali spodnú časť výhonku nechať do ďalšieho roka, aby ste z nej mali skoršiu letnú úrodu a z nových výhonkov potom úrodu na jeseň. Hoci je to technicky možné a rastlina to dokáže, v praxi je to obrovská chyba. Rastlina sa tak vyčerpá na slabej letnej úrode, že tá jesenná, ktorá je jej hlavným poslaním, bude mizerná a zúfalá. Skutočne fungujúcim príkladom z praxe je radikálny prístup. Neskoro na jeseň, keď opadnú všetky listy, alebo úplne skoro na jar pred rašením, vezmite nožnice, krovinorez alebo dokonca kosačku, ak ich nemáte opreté od drôty, a celý rad remontantných malín nemilosrdne zrešte úplne na úroveň zeme. Nezostane tam nič, len holá plocha. Takto zničíte aj zimujúce štádia škodcov a chorôb. Na jar zo zeme vystrelí les nových silných výhonkov, ktoré vám na jeseň prinesú úrodu obrovských rozmerov. Aby ste mali z malín radosť a nie len ubolený chrbát pri zbere, musíte im poskytnúť správnu oporu. Maliny, najmä tie letné, dokážu vyrásť do výšky 2 metrov. Ak ich necháte voľne rásť, pri prvej silnejšej búrke, keď sa ich listy a plody napijú vodou, sa celá rastlina zvalí do blata. Zber bude utrpením a plody okamžite chytia pleseň z vlhkej zeme. Obľúbeným mýtom začiatočníkov je to, že stačí kdesi do stredu kríka pichnúť jednu drevenú palicu a zaviazať k nej rastlinu špagátom, podobne ako pri paradajkách.
Pri malinách to však vôbec nefunguje, pretože sa navzájom udusia a tie v strede nebudú mať svetlo. Ideálnym príkladom profesionálnej opory je vybudovanie tzv. T-konštrukcie. Na začiatku a na konci radu zatlčiete pevný stĺpik v tvare písmena T a medzi ne natiahnete dva silné drôty vo výške napríklad 1 meter a druhý vo výške 1,5 metra. Medzi tieto dva paralelné drôty, výhonky malín, jednoducho uväzníte. Kríky budú stáť rovno ako vojaci. Slnko sa dostane ku každému jednému plodu a vy budete zberať úrodu s úsmevom a čistými rukami. Náš posledný krok nás privádza k príprave celého malinového záhona na zimu. Záhrada by sa mala uložiť na zimný spánok v čistote a poriadku. Najnebezpečnejším mýtom, ktorý sa šíri z generácie na generáciu, je presvedčenie, že opadané listy a zvyšky odumretých konárov pod malinami slúžia ako to najlepšie prirodzené hnojivo na zimu a netreba ich upratovať. Bohužiaľ, v našich záhradných podmienkach je to najlepšia cesta do pekla. Všetko to hnijúce lístie z tohto roka je doslova preplnené zárodkami plesne sivej a iných húb, ktoré len čakajú pod snehom na jarné oteplenie. Krásnym príkladom správnej praxe je to, že po opadaní listov a po vykonaní rezu vezmete hrable a celú plochu pod malinami dôkladne vyčistíte od všetkých zvyškov listov a starých bobúľ. Všetok tento materiál vyvezte preč a spálte. Až na takto vyčistenú pôdu môžete následne nasypať novú vrstvu čistej drevnej štiepky a pridať spomínaný drevný popol pre doplnenie draslíka. Takto pripravené maliny prežijú aj tú najtuchšiu zimu a na jar vyštartujú plné sily a hlavne bez akýchkoľvek skrytých chorôb. A sme na konci, priatelia. Vidíte, pestovanie malín nie je žiadna alchýmia, ale má svoje presné a neúprosné pravidlá. Kľúčom k obrovskej úrode nie je drahá chémia, ale to ohromujúce odhalenie, že letné a jesenné maliny musíme strihať úplne odlišným spôsobom a že najdôležitejší postrek proti červíkom musíme urobiť dávno predtým, ako kvety vôbec ukážu svoju krásu. Keď spojíte správne slnečné miesto s priepustnou pôdou, udržíte vlhkosť pomocou mulču, dodáte rastlinám dusík na jar a draslík na jeseň, odmenia sa vám takou záplavou sladkého ovocia, že ho nebudete stíhať konzumovať. Pamätajte, prevencia, čistota a správny rez sú silnejšie zbrane ako akékoľvek postreky v drogérii. Ďakujem vám za vašu pozornosť a čas, ktorý ste strávili pri tomto videu. Ak sa vám tieto informácie zdali užitočné a pomohli vám zorientovať sa v spleti záhradkárskych mýtov, budem veľmi rád, ak kliknete na tlačidlo odoberať, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie praktické rady. Nezabudnite stlačiť aj like, veľmi to pomáha nášmu kanálu. A na záver mám pre vás sľúbenú otázku do diskusie. Ktorý z krokov, ktoré sme si dnes spomenuli, bol pre vás úplnou novinkou a chystáte sa ho vo vašej záhrade okamžite vyskúšať? Podielte sa o vaše plány dolu v komentároch. Teším sa na každý jeden z nich. Prajem vám bohatú a zdravú úrodu.